Budeme pokračovať v ďalšej časti. Tú prirodzenú výživu sme si ukázali, aj nejaké praktické ukážky z toho máme. Ukázali sme si, ako vyrábať kompost. A sú tam ešte nejaké nadstavby, možno, že o kompostovacom čaji by sme sa niekedy mohli baviť, ale ak bude čas, môžeme o tom cez prestávky podebatiť. Teraz v tejto chvíli budeme riešiť otázku priesad. Prečo vôbec, teda kedy ich vôbec vysádzať, prečo sa vôbec vysádzajú a akým spôsobom sa dajú robievať. Obrázok môžete hneď vidieť za mnou, to je krásny výhľad z okna práce, kde pracuje moja manželka, takže máte taký pekný pohľad na takú časť z volenského mesta. Má tam veľmi krásne slnečný svit je tam, takže osvetlenie, tie priesady skutočne potrebujú veľa svetla. No ale čo nás čaká v rámci tejto časti, tak budeme sa baviť o tom, že prečo to robiť, z čoho je dobre vyrábať priesady a z čoho vôbec nie, kedy to vysádzať, vysádzať, dva rôzne pojmy, no a akým spôsobom sa to dá robiť. Takže, prečo vôbec priesady? Prečo vôbec sa s tým zaoberať? Je to pracné, hej? Prečo nezobrať semeno rovno teda do zeme a počkať, kým to celé vyrastie? Nemusíme riešiť vôbec koreňový systém, hej, korienky, porušenie, zalievať, svetlá špeciálne dávať tomu. Prečo vôbec toto celé podnikať, keď by to mohlo vyrásť aj samo? No, sme sa tu už bavili, že nežijeme v ideálnom svete a zvlášť nežijeme v ideálnych klimatických podmienkách. A možno, že mám taký dojem, že asi skončím túto prednášku, lebo je to tam? Nie je to tam. To ma pozatváram, toto tiež zatvorím. Lebo mal som pre vás špeciálne nachystanú s českými mapami, mapami, kde vlastne boli všetky tieto, no počkajte, to nájdem takto. Takže ospravedlňujem sa za toto prerušenie. Asi to bude toto. Trošku sa poletí. Dobre, to môže byť, hej. Nie je to tam celé, ale dobre. Takže F5. Dobre, tak aspoň z časti o Slovensku. Takže krátka vegetačná doba. Sú isté klimatické zóny, ktoré vám povedia, kedy je priemerná najnižšia teplota v roku. A tam, kde spadám ja, patrí niekde medzi 6A a 6B oblasti. Ja keď som si pozeral oblasť túto, ktorú vy máte, tak tá je trošku ešte chladnejšia. A vy v podstate máte isté obdobie, väčšinou je to buď 5 alebo 4, niekde 5, niekde 6 mesiacov máte vegetačné obdobie. Každá rastlina potrebuje istú dobu, aby rástla a dosiahla tú dospelosť a bola použiteľná na zber, na konzumáciu. A ako náhle vy využívate len ten krátky priestor, vy musíte tú rastlinu zasiať, ona má dlhú dobu, kým vôbec spraví nejakú maličkú veľkosť a potom ide do dospelosti. Takže využiť ten čas, kedy počas istého dlhého obdobia rastie rastlina, tak sa vlastne predpestuje dopredu v nejakých špeciálnych podmienkach, nemusia byť dokonca ani veľmi špeciálne, a využije sa tá vegetačná doba len na to, aby sa tá priesada, teda už samotná rastlina z nejakej polovičky svojej doby rástla v samotnej záhrade. A môžete tam potom viacej rastlín rotovať, tiež ušetrí vám to priestor. Predstavte si, že máte skleník, veľmi drahé štvoráky tam máte na pestovanie, kým to celé postavíte a vy chcete využiť ten priestor na tonu. Takže je to vždy otázka času a priestoru. Dosť často rastliny rastú tak, že do tej veľkosti priesady rastú asi polovičku svojho života a potom od priesady do dospelosti druhú polovičku. Takže vy vlastne využijete polovičku toho rastu, aby bolo to niekde inde, bokom, keď je to malé, v menšom priestore, a už keď je to vo veľkom, teda keď je to väčšie, tak to dáte práve na miesto, kde sú pravidelné tie svoje rozostupy a držíte to tam. Vy dokonca môžete mať takú
istotu rastu. Vy keď vysadíte priesady do políčka, dosť často sa vám stane, že nejaká jedna z tých dvoch, troch priesad vám zahynie z rôznych dôvodov a za to vám na vzácnom mieste chýba niečo. Takže zoberiete ďalšiu priesadu, dáte ju na miesto, rastie vám ďalej a máte vlastne plne využitý priestor na svojej záhrade alebo vo svojom skleníku. Takže tých výhod je tam oveľa viacej. Ako farmári to poznajú a veľmi často využívajú práve takto priesady. Ešte jedna vec ma napadá, vy napríklad môžete pestovať krátkorotačné priesady, napríklad šaláty, hej? A vám skončí jeden šalát a bez toho, že by hneď, ak ho zoberiete z pola, namiesto toho, aby ste tam vysiali ďalší, tak vy vlastne využijete čas a máte ho predpestovaný, takže už z ďalšej prísady robíte ďalší šalát. Nemusí to byť samozrejme na tom istom políčku, ale to sme si už vlastne ukazovali pri tom striedaní. Takže čo všetko sa dá pestovať ako priesada. A máme tie teplomilné rastliny, ako je napríklad paprika, paradajka, baklažán, tie kapustovité veci sú tekvica, patizón, hokkaido, hej. Takže sú to teplomilné rastliny a oni jednoducho, aj keby ste ich zasadili niekedy po tých zmrznutých, u nás je to 15. mája, keď ich zasiete do zeme, tak oni vám síce vyrastú niekedy v septembri, oktobri, ale vtedy už keď by mali práve že rodiť a prinášať úrodu, vám príde prvý mraz a máte polúrody. Takže vy jednoducho potrebujete to nejakým spôsobom predpestovať. A sú zase rastliny s veľmi dlhým vegetačným obdobím, pór je taký, alebo zeler, baklažán to isté, tiež taká rastlina a oni vlastne potrebujú veľa času. No a tie krátkorotačné, o tom sme sa už bavili. Čo sa nedá vysievať, teda z čoho sa nerobia priesady, sú práve rastliny, ktoré majú veľmi citlivý koreňový systém a pestujú sa vlastne potom z priamého výsevu. Mrkva, typické, petržlen tiež, redkvička, šaláty napríklad. Šaláty sa používajú aj, to je rôzne, takže, ale nemusia sa, hej. Napríklad cykla sa tiež bežne vysieva, ale môžete robiť aj priesadu. Ja to tak bežne robievam. Napríklad ak pestujete tie malé šalátové veci, baby šaláty, tak v podstate to je obrovská plocha a nebudete každú jednu individuálne vysádzať. To by bolo neekonomické. Takže tie sa tak plošne vysievajú. No a teraz ideme na dôležitú otázku, že kedy. Princíp je úplne celkom jednoduchý. Už neviem, prečo mi to neukazuje. Preruším ešte raz prezentáciu. Prídem na tú, lebo včera som bol na Slovensku a mal som tú prednášku a dneska potrebujem odkryť snímku a túto zakryť snímku. Takže teraz to budeme oka. Ctrl Shift F5. Ide. Výborne, takže toto som vám chcel ukázať, že kedy. Ja fungujem v zóne 12, táto mapa vám vlastne ukazuje, kedy je priemerný dátum posledného mrazu. V mojom prostredí je to medzi 1. májom a 11. a 10. májom. Keď som si pozeral Woodquiz, tak ten je až dokonca v 14. zóne a u vás je priemerný posledný dátum mrazu niekde medzi májom 21 až májom 31. Čo je dosť neskoro. Vy ste tam položení akurát niekde tu v tomto čopku, niekde tu, kde tam sa to začínajú premieňať jedna za druhou tie zóny. Veľmi nahusto sú tam. Nie sú tam všetky farby, ale na prezentácii to budete môcť vidieť. No a v podstate o čo ide? Ide o to, že tam sa v podstate ten posledný priemerný mráz berie ako taká štartovacia hodnota, alebo nejaká hranica, od ktorého sa dozadu odpočítava, kedy sa má vysievať tá ktorá rastlina. Takže napríklad ja viem, že ak v Lieskovci prvého bude mráz posledný, tak 63 dní naspäť, to znamená 27.2. ja budem môcť vysievať papriku ako priesadu. A Woodquiz, keďže on je 3 týždne neskôr, takže nie 27., ale niekedy až 14. možno marca, tam by sa oplatilo robiť práve tie priesady pre papriku. Zeler podobne, je tých 56 dní do toho špeciálneho dňa. Takže vtedy sa vysievajú, každá rastlina má svoju tabuľku
A my tú tabuľku, ak máte záujem, ja vám môžem potom preposlať. Ako náhle vám vyrastie tá rastlina, otázka je, kedy ju tam potom presádzať vonku. Takže ak je to paprika, tak ono sa počká na ten posledný mrznúci deň plus 7 dní, to znamená 8.5. môžem dať smelo papriku vonku. Samozrejme, vy potrebujete, to je počasie premenlivé, a vy potrebujete dopredu riešiť to počasie. Farmár, záhradkár, hlavne v apríli a v máji v našich podmienkach väčšine je stále nahúknutý na appke, ktorá mu ukazuje, aké je počasie na nasledujúce dni. Takže a zvlášť v čase, keď sa vysádzajú rastliny, vy si to môžete ešte nejakým spôsobom nastaviť, či už je vhodný čas alebo nie je vhodný čas. My dokonca čakáme v prípade vysádzania paprík, že aj keď vieme, že tam je už zmrznutí boli, teda alebo už nebudú a je tam vhodný čas, tak my ešte stále čakáme, že aby teplota, teda nižšia teplota tých 8-7 stupňov v noci, aby ešte bola minimálna, lebo keď je nižšia teplota papriky, ako keby zastanú, alebo nachladnú trošku, podchladnú a zastaví to rast. Takže treba operatívne tieto veci riešiť. Takže zeler v podstate už hneď ten 0. deň môžete dať 1. mája v našich podmienkach. No, toto je tabuľka, ktorú som si vlastne na základe tých dní, kedy čo vysievať alebo vysádzať, som si vyrobil. Takže hneď v tom krajnom stĺpci ten Excel vám môžem poslať. Máte čísla minusové a to je vlastne minus koľko dní je od toho posledného, teda prvého mrazu. A tabuľka je tak nastavená, že tam na začiatku v rohu tabuľky si len doplníte ten svoj dátum a ono vám to celé prepočíta. Hej. Ako náhle toto máte, tak napríklad ja viem, že paprika, hej, moja paprika, tu budem vysievať niekde v pondelok 27.2, hej, tam je to tak nastavené. Alebo vidím, tu mám šalát a redkvičku, tu môžem do pareniska vysievať 25.3. Parenisko, viete čo je. No a takto vlastne ide ďalej, kedy čo vysievať, kedy čo presádzať, tabuľka tam pokračuje, ide ďalej. Ale mám pre vás takú novinku, veľmi takú vzácnu, lebo viem o nej asi len 3-4 týždne. Existuje Adventistická asociácia poľnohospodárov, fungujú už asi možno 10-12 rokov, teraz mali 10. výročie konferenciu. Budeme si o tom rozprávať dneska večer. A oni vlastne, jeden z tých ľudí alebo z tímov, ktorí tam pracujú, tak vytvorili, oni sa rôznym spôsobom venujú vzdelávaniu ľudí, ako riešiť veci, či už na farme, ako predávať veci alebo ako riešiť záhradky. A jeden z tých ľudí vytvorili software, ktorý je skutočne veľmi vzácny. A časť toho softwareu, ktorý je voľne dostupný, ten software sa nazýva seedtime.us, takže SEED, time.us. Dá sa tam zaregistrovať, je to, a vo voľnej verzii vy si viete vytvoriť takýto kalendár. Úžasná na tom softveri je tá vec, že vy tam len stačí, že zadáte vašu presnú adresu, zip code alebo adresu, kde sa nachádzate, automaticky ono vie, kde máte aké zóny a vás to teda zaregistruje, akože vie presne, kde sa nachádzate, vie presne, kde máte ten posledný priemerný a prvý priemerný mráz a vie, aká je vaša vegetačná doba a tam už len z databázy si viete vybrať rastlinu, ktorú chcete pestovať, vyberiete si z databázy, áno, toto chcem pestovať, automaticky vám to hodí do kalendára, kedy to máte vysievať, robiť z toho priesadu, kedy to máte dávať ako vysádzať vonku. Dokonca ten kalendár vám ukáže, kedy, už keď teda máte to dávať vonku, že týždeň dopredu vám povie, pripravte pôdu na túto rastlinku a potom kultivujte tú rastlinku v priebehu najbližších 2 týždňov, hej. Takže vytvorí vám kompletný kalendár, kedy vlastne od vysievu až po celú tú sklízeň, po zberanie úrody máte proste postup prác, kedy máte čo robiť. Úžasná vec, pretože nemusíte, ak máte nejaký, ja neviem, 12 alebo 20 rastlín, ktoré pestujete, tak vôbec nemusíte premýšľať nad tým, že ktorá rastlina kedy čo by mala mať, lebo v tom kalendári je to taká pomôcka, hej, samozrejme to musíte ešte nastaviť na tie klimatické podmienky, ale dajme tomu, že sa vám jeden týždeň nedá ísť vôbec na záhradu, na pole, celé sa vám to posunie, tak na myškou si jednoducho posuniete celý ten kalendár, že ja neviem, vysádzanie bude o týždeň neskôr. A celý kalendár vám naraz hneď prepočíta, aby ste to mohli to mať posunuté a robiť veci v správny čas. Perfektná vec. Seed
time.sk. A je to voľná verzia, samozrejme je tam aj nejaká, dokonca sú tam aj nejaké pomôcky, ako pestovať veci, aké mať rozostupy jednotlivých rastlín. Sú tam rôzne také pomocné videá. No možno, že jedna nevýhoda, dve nevýhody tam ja vidím, že je to v angličtine, samozrejme, to robia amici, a jednotky sú tam v inčoch. Ale pán, ktorý toto vymyslel, bude na konferencii, tento rok organizujeme v Holandsku, sme ho pozvali ako speakera, tak už sa teším, že to budeme pripomienkovať, že to urobí dostupné aj pre španielsky hovoriacich týchto Američanov, ktorí používajú jednotky v metroch, SI jednotky. Takže veľmi sa na to teším. Perfektná vec, odporúčam, skúste si to spraviť. Zvykol som si robiť plán záhrady a trvalo mi to nejaké 2 dní mi to trvalo, kým som to celé vedel nejako do kalendára nastaviť, aby som nad tým už nemusel premýšľať. Ale s týmto to máte hotové za doslova 2 hodiny. Takže to, čo vidíte na slajde, to je len kúsok z môjho kalendára a môžete si všimnúť, že síce dneska je, koľko je dneska? 16. Takže pred 2 týždňami už som mal vysievať celer, mal som vysievať por a ešte mám tam cibulky, ktoré sa používajú na vňaťku. Perfektná vec. Takže už je to všetko vysiaté, čaká to na presádzanie. A o 2 týždne neskôr ma čakajú také tie kapustovité veci. Dobre, takže vieme kedy, vieme, ako vysievať priesady. Určite máte s tým skúsenosti, hej? Buď máte nejaké válovčeky, alebo rôzne tacne, alebo proste, čo vám vlastne na to treba je, ak to robíte v domácnosti alebo v skleníku, tak dosť často sa používajú substráty na výsev. Ja osobne používam tento, hej, nezarábam na ňom, ale som s ním spokojný, lebo mám ho osvedčený. Lebo taký všeobecný, má aj supresívne účinky, obsahuje nejaké huby, ktoré pomáhajú tej rastline proti iným škodcom hubového pôvodu. No a čo bežne používam, a hlavne pri paradajkách a paprikách, používam mykorhýzne huby. Huby, ktoré podporujú vlastne tú aktivitu koreňového systému, symbióze s tými hubami. Takže perfektná vec na vodu. No, môžete buď vysádzať do pareniska priamo, sú také jarné šaláty, hej, redkvička, kôpor môžete tiež takto vysievať. Veľmi dobrá vec je to. Takže stačí už len udržiavať zavreté to parenisko počas noci. No a cez deň, keď sú veľmi slnečné dni, tak maličko treba pootvoriť, hej, keď sú, aby zase sa tam nesparilo všetko. Do valovčeka môžete vysádzať, alebo môžete používať takéto sadbovače, hej, klasické, čo farmári používajú. Ja, čo mám veľmi dobre usvedčený systém, je systém vytvárania v tzv. Kockách, vyrábania sadeničiek v kockách. A toto je taký systém, hej. Ja som dokonca aj priniesol nejaké tie sadbovače, takže na ukážku potom vám to môžem cez prestávku ukázať. Ale na obrázku môžete vidieť, to je jeden z nich, ktorý vám vytvorí 20 kociek o rozmere 2x2x2 cm. Zároveň vám tam urobí jamku, rovno tam môžete dať semiačko. Tá výhoda tých kockovačov je tá, že zabezpečí vám to, aby ten korienok bol stále intaktný, celý, aby nebol porušený. Ten korienok ako náhle príde na kraj a je tam vzduch, tak on zastane. A čaká, kedy sa tam objaví nejaká ďalšia pôda. To znamená, ak je korienok dostatočne veľký, on zastane, vy tú kocku zoberiete, dáte ju do väčšej kocky, ktorá tiež už má vybraný nejaký ten priestor, iným kockovačom to vyrobíte. A vy takýmto spôsobom môžete dať tú malú kocku do veľkej kocky a ten korienok sa znovu rozbehne. Takže celá výhoda toho je, že tá sadenička má vlastne intaktný koreňový systém, není porušený. A tým pádom vy vlastne pestujete tú malé bábätko, pestujete ako balónky, nič mu nechýba. Teda určite nemá nejaký šok z porušenia korienkov. Vyskúšali sme to rôznymi spôsobmi a tento sa nám skutočne osvedčil. Nie vždycky používame potom aj tú nadstavbu, ten veľký blok, tú veľkú kocku. S paprikami a paradajkami tie už rovno z tej malej kocky dáme
priamo do kelínka a ten kelínok je asi tak do polovičky zaplnený, tam vložíme tú malú sadeničku a potom časom ešte tam dosypujeme ten substrát, aby sa nám zväčšil ten koreňový systém, hej? Lebo paradajky a papriky zvyknú potom ešte púšťať tie ďalšie korienky. Kockovať môžete vidieť v takomto stave. Myslím, že v nemeckom Amazone sa dá kúpiť. U nás na trhu som to nevidel, v Čechách asi tiež nie, ale takto to nejako. Keď si dáte do Google Soil Blocker a dáte si tam EU, aby vám Uniu hľadal, tak to nájdete určite. Ako sa starať o priesady, tak samozrejme oni potrebujú dostatočnú vlahu. Takže ani veľa vlahy, ani málo vlahy, lebo to by zase spôsobovalo problém. Potrebuje byť pravidelne zavlažované, a zvlášť keď sú tie malé kocky, tak dvakrát denne sa len sprejuje, rozprašuje sa voda. Potom tam už môžete na dno aj niečo priliať vody. Výživa je tiež dôležitá. Ten substrát, ktorý ja používam, má zabezpečenú výživu asi na taký 1 mesiac. Ale už po tých 3 týždňoch ja zvyknem proste doplňať živiny do tých priesad, aby proste v pohode rastli. Vetranie je dôležité, zvlášť napríklad u papriky, keď není dostatočné prúdenie vzduchu, tak sa nám tam zvyknú také malé biele vožky, sa nám tam usadzajú na spodných lístočkoch. No. Jaká výživa sa tam dáva? Ja to neznám. Ja osobne používam Crystalion, čo je taká tvrdá chémia, poviem priamo, ale nemám iný zdroj. Možno, že kompost by mohol byť dobrý. Lebo viem, že napríklad tie substráty sa dajú vyrobiť aj po domácku. Miešate tam rašelinu asi 1:1 rašelinu s kompostom, dobre vyzretým. A potom tam pridávajú ešte nejaké minerály, nejaká kamenná múčka sa tam dáva. No, sú proste nejaké receptúry, že môžete si to vyrobiť aj sami. Ale ja som to nikdy neskúšal, lebo mal som osvedčený ten Crystalion. Ten sa vlastne len malá lyžička zarobí s vodou v 10 litrovom vedre a asi raz za 2 týždne alebo raz za 3 týždne proste pridám tie živiny, ako keby som polieval tie rastliny. Takže no a podporu sem tam tie paličky teda. Dostatočné svetlo, veľmi dôležitá vec. Vy keď nemáte svetlo, tak tie sadeničky vám budú takéto veľmi dlhé a tenučké a budú sa ťahať za tým svetlom. A niekedy skutočne aj tie okná, ktoré máte alebo máme v domácnostiach, nie sú dostatočné na to, aby vám zabezpečili to množstvo svetla. A potom skutočne sa odporúča používať proste umelé svetlo. Ja používam normálne klasické žiarivky, meter dlhé, 1,20 m dlhé sú asi. Mám 2 lampy v tom svojom stojane a vždy, keď takto priesady testujem, tak to ide pod lampu. A je to načasovači, takže od tej ránej 6. hodiny do nejakej 9. na to pekne svieti, potom už je do svetla. Ale potom sa zase od tej 3. 4. zapne a do večera do tej 7. 8. to svieti, aby proste malo taký ten plný deň tá rastlinka. Dobre, dôležité je otužovanie pred výsadbou, veľmi dôležitá vec. Napríklad tento postup som si stiahol práve z manuálu, ktorý bol v tom seedtime.us. Používali to farmári bežne, teda u nich to bežne používajú farmári, stačia vám 2 dní. Deň pred výsadbou a v deň výsadby robíte tieto úkony. Takže pred výsadbou, po obede, v tých poobedňajších hodinách, vyťahnete sadeničky vonku a necháte ich vonku do večera. Takže aby neboli na priamom slnku v tom horúcom poludní, ale až neskôr. Potom ich dáte dovnútra na noc a v deň výsadby, hneď na druhý deň, dáte ich vonku od skorého rána do nejakej tej 10. 11. zase aby neboli na tom prudkom slnku. Cez to prudké slnko ich dáte dovnútra a potom po obede, zase neskôr po obede, od tej 3. ich dáte vonku až do večera a večer ich vysádzate. Oni si za ten čas vlastne zvyknú aj na tú svetlo, fotosyntézu, ktorá je tam trošku bohatšia, ale zároveň si zvyknú aj na tie teploty. No a ideálne je to vysádzať večer a poliať samozrejme, pretože večer je tam zase taká tá doba tých minimálne 12-18 hodín, kým začne poriadne slnko piecť a tá rastlina sa vie proste tam ustaviť alebo začať rásť teda. My to vysádzame tak, že klasicky paradajky, papriky do jamiek,
som spomínal, dávame tam tú proteínovú múčku, mykorýzne huby tiež tam trošku rozprášime a dostatočne to nalejeme. Takže ako náhle robíme jamu, tu zalejeme doplna a potom tam pridáme trošku kompostu, mykorýznych hub, tej múčky. No a keď sa zasadí samotná rastlina, tak dáme tam hneď nejakú podporu, aby sme už tú podporu nemuseli dávať neskôr. A mykorýzna huba je huba. Nevím. Nerozumiem slovensky. To je taký všeobecný termín. Je to huba, ktorá podporuje rast, symbiotická spolupráca tej huby, tej konkrétnej huby pre tú konkrétnu rastlinu. V spolupráci oni tam fungujú, pretože rastlina dodá cukry, z toho žije tá huba, pretože ona si nevie vytvoriť tie cukry z fotosyntézy a ona na dôvážok vlastne prináša nejaké druhy látok. Ona vlastne rozširuje ako keby koreňový systém tej samotnej rastliny. Takže tá rastlina je potom bohatšia, zdravšia. To je niečo, čo sa kupuje. A dá sa to kúpiť, hej, len to musíte kúpiť pre konkrétnu rastlinu, lebo isté druhy mykorýznych hub zase sú antagonistické pre isté druhy rastlín. A proteínová múčka sa taky kupuje? To môžete kúpiť, hej, tá sa dá kúpiť v... Lebo tam dám rozemletý fazole ako proteín. Môžete, ak vyrábate napríklad tofu, tak ten odpad z tej tofu nemusíte skonzumovať, môžete to nechať vonku a použiť. My vyrábame sojové mlieko a máme okaru. No, tak okara je vlastne to, čo je tá sojová drť, ako keby. Tak karbon. No, ešte, že sa ptám. Ale bežne, normálne v krmivo, ako pre prasatá používajú drvenú soju. Sa mi zdá, že oni vyrábajú sojový olej z toho a ten odpad z tej soje vlastne je potom to krmivo. Takže to sa dá krásne využiť ako hnojivo. Dobre. Kde sme skončili? Tu sme skončili. Takže k večeru, určite k večeru, zvlášť keď také citlivé, na teplo citlivé rastliny idete vysádzať. Treba to zatieniť pred slnkom. Minimálne, my to robíme minimálne týždeň, alebo niekedy aj 2 týždne. Ako náhle vysadíme nejakú rastlinu, teda tú priesadu, tak buď to pozakrývame takto, že krabicami, alebo potom ešte na to natiahneme netkanú textíliu. Aby proste cez na to priame slnko nepálilo. Keby sme to nedali, čo sa nám aj stalo, tak za ten jeden deň vám tá rastlinka vie úplne až na tabak sa spáliť. Je úplne suchý list. A určite úhorky, tekvice, hluboviny treba. No a pravidelne polievať. Treba si samozrejme kontrolovať počasie, zvlášť keď prídu nejaké mrazivé dni, tak potom to treba zakrývať. A ak je, napríklad aj to sa nám stalo pred 2-3 rokmi, boli veľmi prudké mrazy, a to bolo neskoro, niekedy až 1. júna boli mrazy. A mne sa zdá, že aj, vtedy sme tú papriku ešte vonku nemali, lebo stále bolo chladné počasie, ale paradajky už vonku boli. A tie sme museli zakrývať, neviem, či aj 3-4 vrstvami, koberce staré, čo sme mali, to všetko išlo. Ale pekne to vie ochrániť, hej, takéto zakrývanie na noc. Dobre, vysadanie póru, taká špecialitka, to vám ukážem, to mám od Jean Fortier. Jean Fortier je farmár v Kanade, v Quebecu. Nejaké knižky som tu doniesol, aj potom vám môžem ukázať, môžete si pozrieť. Má farmárie, robí pekný biznis a určite môže, kopec videí má aj po internete, na YouTube, na svoj kanál. Takže toto mám od neho. Cesnák do jamky, proste zapustiť čo najhlbšie, len aby hlavička tam trčala a pustím to tu. Vidíte to? Tam ide, hej. Takže takýmto spôsobom len urobím jamku, tých 20-25 cm, opatrne vyberiem, aby tam nič nepadlo do nej. Dám tam tú sadeničku z póru. Pór sa tak sadí. A neurobím nič, už len maximálne polejem, hej. Nezakrýva sa tam zemou. Ako náhle je tam ten priestor, tak ten pór tam krásne rastie v tom priestore. A v tom júli, koncom júla a začiatkom augusta, keď už je ten pór dostatočne veľký, tak ešte pridám nejakú slamu, takých 10 cm. To znamená, týmto spôsobom docielite, že máte krásne dlhú bielú stonku, aj hrubá dostatočne, aby vám mohla tak pekne narásť. Takže pekná metóda. Dobre. A Jirka, asi by si už aj mohol ísť. Toto ste už ukazovali. Začal zmiňovat, jak sázet pórek. A to potom v nějaké prezentaci vám ukážu, jak já třeba sázím pórek, ale všechno je o tom, co se vám nejvíc jakoby hodí. Jo, když sázíte pár pórků, tak můžete udělat tenhle ten postup, a pokud toho sázíte hodně, tak
i tenhle ten postup můžete udělat, ale tam bych nedal zapichovací kolik, ale udělal bych si něco jakoby s nějakou násadou a stál bych a prostě pichal bych. Takhle my jsme sázívali třeba i česnek, když jsme neměli čas, kde připravili jsme pořádně půdu, tak bylo to na té jílovité půdě, tak jsme čekali, až trošku přibrzne, až tam vůbec budeme moct stoupnout, a pak jsem si vzal takovou tyč a prostě dělal jsem dírky a do toho jsme sázeli česnek, takže těch způsobů je mnoho. A my se chceme podívat trošku na pěstování zeleniny. Vy dostanete jednak tyhle prezentace, ale možná i v textové nebo digitální podobě jakoby tyhle návrhy, nebo tabulky prostě, kde budete mít napsáno plodinu, jo, odrůdový typ, jestli je to celé polubový nebo listový, pak prostředí, jestli to chcete pěstovat na poli nebo ve foliovníku, ve skleníku, no, takže pak to je rozdělení, třeba fenikol hlízlatý máte jestli v pařeništi nebo foliovníky, i bíšek nebudeme pěstovat, ale jo, prostě kapusta taky buď na poli nebo to, takže si vyberete, který ten způsob budete používat, a pak tam máte výsev, kdy máte vysevat před pěstování, kdy výsev přímý výsadba. A je to něco podobného, to, co vám Rastil říkal, SIT-Team online, kde vám to vyjede, takže tady máte takovou informační tabulku. Vy samozřejmě musíte korespondovat s tím, co vidíte za oknem, jaké je počasí, nebudete se řídit, jo. Za prvé, za druhé máte ty různé teplotní zóny, jo, takže někde je na Jižní Moravě je dříve teplo, tam vysevají dříve, jak někde v Krkonoších, že tam nevysevají třeba vůbec něco, protože by jim to tam nedozrálo, takže musíme i s tím počítat. Takže tyhle ty tabulky dostanete a v podstatě máte prostor, já nebudu probírat všechny plodiny, ale můžete říct, kterou plodinu se vám třeba nedaří, nebo kterou byste chtěli slyšet, jak ji pěstovat. Takže můžete se přihlásit a říct, tuhletu zeleninu bych chtěl vědět, jak se pěstuje. Já mám otázku na baklažan. Ako riešiš baklažan? To jsem si chtěla zeptat Lilek, zvaný baklažan, pěstuji asi takto. Koupíte osivo, uděláte si přísadu, po mrazicích ji nasadíte a pěstujete a pak sklízíte a na konci to dáte do kompostu. Tedy kompostu na konci. No, jakoby lilek není problém pěstovat, protože se pěstuje úplně stejně jak paprika. Pokud dokážete vypěstovat papriku stejným způsobem, pěstujete lilek. Akorát do toho lilku bych se přimlouval nenechávat moc výhonku, protože pak čím více výhonku, tím více květů, tím více plodů a tím menší ty plody jsou. No, takže jako pěstoval jsem lilek ve foliovníku. Jo, tady vpravo máte lilek. Jo, takže pěstoval jsem lilek ve foliovníku, teď ho pěstuji ve volné půdě, pěstuji ho samozřejmě na textilích kvůli plevelu a kvůli teplotě půdy, aby rychleji rostl, takže jak ve foliovníku, tak na volné půdě ho pěstuji na textilí. A ve foliovníku jsem měl asi tak vysoký rostliny potom toho lilku a ty plody byly prostě velký, že? A u lilku bych ještě upozornil na mandelinku bramborovou. To je velký nepřítel lilku. Jo, jakoby rajče třeba lilkovitá, ale na to ta mandarinka nejde, ale na lilek to jakoby, jo, to je pro ně. A
jo, ve folivníku, když jsem pěstoval v Edenu, tak prostě sousedovi odumřela nať brambor a všech těch milion mandelínek se začal stěhovat do folivníku a my jsme sbírali, každý ráno jste pozbírali, já nevím, 50 mandelínek. Prostě. Jo, takže pak bych asi buď nějak uzavřel vstup do folivníka, že bych tam dal netkanou textily nebo něco, přes co by ti brouci neprolezli, anebo zakryt textily, nebo pak stříkat je na to ekologický přípravek na mandelinku bramborovou. Ale jo, takže jo, lílek není problém. Další plodina. Celer řapíkatý. Celer řapíkatý se pěstuje stejně jako celer bulvový. Tak ten zajímá zase mě. Takže tam taky není problém. Jedině si můžete dávat pozor, abyste, když vy jste to předpěstovávali tak trochu déle, když si koupíte přísadu, tak pokud byste si to předpěstovávali, tak dávat pozor na teplotu. Teplota by neměla v tom vašem pařeništi nebo ve skleníčku nebo folivníku, nebo kde to pěstujete, poklesnout pod 10 stupňů po delší dobu, jak týden asi. Ale už jsou odrůdy čím dál tím víc tolerantnější, jo, k těm chladným dnům, takže pak nevykvětají. Ale mohl by jít do květu. To je problém u celeru bulvového i řapíkatého. No, vzdálenost 30 cm od sebe, nebo jo, jako v Country Life jsme měli takový celery řapíkatý velký, takže záleží jakoby, jo, na prostředí a tak dále, jakou máte půdu. Ale 30 cm od sebe stačí. Pěstuje se jak normální celer bulvový. Mě ty bulvy vyrostou asi takto velké. No, Takže už si říkám, že já ani nebudu, že vysadím tu plodinu. Celer bulvový, jakoby celer chce vodu. A můžete ho nasadit celkem poměrně i brzo, i v polovině dubna už, pokud ho tak zakryjete a není úplně razantní mrazíky, jakoby kolem toho 15. Ale vím, že jsem sázel celery v polovině dubna a obstál. Takže jo, jakoby většinou čekám, ale ne vždycky. Takže čím dřív ho to, tím delší má tu vegetační dobu, ale vodu chce. Sice teplo taky, ale hlavně vodu. Je narušená živiny? No, jakoby, já jsem právě dával tobě přednášku ohledně výživě, protože já ji až tak jakoby, tu výživu zase tak neřeším. A celé se dávával dříve, jakoby, že se hnojilo hnojem před celerem, jo, takže jakoby, teoreticky je náročnější. Může jít k němu organické hnojení, ale s těmi kořenovými zeleninami i s bramborami bych byl opatrný, jakoby to dávat do první tratě, to znamená, že na podzim bych hnojím hnojem a na druhý rok bych dával kořenovou zeleninu. Jo. Tam bych byl trochu opatrný, jo, nebo tu cibuli, jak jsem mluvil, rastl. Takže takhle jakoby ve folivníku jsem pěstoval na provázku, takhle jo, ty saláty. Osvědčilo se mně, když máte špatnou jakoby, půdu nebo něco a teď uděláte tu dírku a do textilie jakoby, do té dírky dáte ten salát nebo jakoukoliv jinou sazenici, tak máte problém to nějak zasypávat. Jo, jakoby musíte jakoby spod tím, jo, a když je těžší půda nebo hrudovitá, tak se mně osvědčilo to zasypat trošku písku třeba. Jo, ten vám brání proti zkázení plevele, jo, a zaplní ty dírky a tak dále. Jo, takže tam vidíte, jo, že ten písek potom mám jakoby to. A ta spotřeba jenom na zasypání té jamky jakoby je malá. Jo, nebo můžete substrát nějaký, jakoby to posypat. Jo, pokud máte takovou někdy hrodovitější, těžší zem, prostě máte problém
protože vy potřebujete kolem těch kořínků, i když to máte v balíčku, tak to nějak jakoby vyplnit. Jo. A ještě jak Rastě sázel ten pórek, tak určitě bych nikdy nezapomněl ho zalit, protože jenom ho postavit, jo, a jít z vesela domů, jakoby to, a celý den svítí slunko, tak pórek by vám to sice mohl vydržet, ale zbytečně vy ho týráte, protože ona je cibulovina, tak on to vydrží, jakoby nějaký ten přísušek, ale jo, jako zalil bych ho a ty kořínky dole by se slily se zeminou a dole bude vlhkost, takže on vám lépe bude vzcházet, jo, jakoby čím hlouběji ho nasadíte. Takže mám to rozdělený, jo, začínám jakoby těma salátama a tak dále, pak ty řetkvičky, tady vidíte, lilek už začíná jakoby plodit. Jo, toto je ještě, když je v květu a tady už je plodom, to není moc vidět. Ještě řepa nám hodně šla do květů. No, to je problém brzkého výsevu. Jo, ona řepa taky jakoby může dostat ten impuls z mrazu do květu, takže když vám něco vykvétá, tak je to problém většinou mrazíku. A nebo jsou rostliny krátkého dne, dlouhého dne, takže pokud to nasejete, jo, třeba řetkev daikon, nebo jo, ty řetkve bílé, japonské, když nasadíte a nemají to daný, že je můžete pěstovat celoročně, tak jsou, jakoby většinou musíte vysférovat brzo na jaře a oni pak jdou jakoby do květu, protože na to nejsou způsobeni, ale jsou uspůsobeni na výsev až jakoby na podzim. Na podzim už vám do květu nejde, ale na jaře prostě tam, jo. Takže rozlišovat rostliny krátkého, dlouhého dne, anebo jestli jsou na celoroční pěstování, nebo na jaře a na podzim. Takže takhle jakoby to, tady je takový obrázek, to není můj, jo, jenom taková inspirace, jak si někdo dělá 3 sadu ve skleníčku. Pokud není ještě žádný jiný dotaz k těm, jak pěstovat různou zeleninu, tak tady je takový inspirativní obrázek, co všechno vám přezimuje a brzo na jaře vyroste. Jo, takže co to jakoby první zelení. Já v poslední době jakoby přezimovávám i červenou řepu třeba, nebo mrkev. Jo, mrkev sklízím celou zimu, pórek sklízím celou zimu. Jo, takže chřest, jo, v dubnu už vám začne rašit. První, jo, to je úplně možná první zelenina, kterou nevysazujete, nasadíte jednou a 20 let sklízíte. Jo. Topinambury, ty musíte sázet jakoby to, ale ty přezimují, máte je i na jaře, cibule sibiřská, pažitka, to všechno vám na jaře vyraší, že roste rebarbora, to znáte, špenát přezimující, na podzim v srpnu nasejete, na jaře potom můžete sklízet česnek ozimí, to je jasný, pórek přezimující, kapusta, černý kořen přezimuje, mangold může přezimovat, jo, není to 100%. Jo, když ho zakryjete textilí, tak by vám mohl přezimovat. Pokud není úplně tvrdá zima nebo něco, tak ten mangold můžete sklízet i přes zimu někdy, jo, pokud ho máte na rostliny. Pasinák přezimuje, petrželka deřová přezimuje, petrželka deřová přezimuje. Můžete sklízet v tuto dobu i křen. Jo, takže těch možností je hodně, jenom je znát a využívat je. Pažitka cibule sibiřská, to je jako když jde potom do květu, ta cibule sibiřská. Jo, nic na tom není, nasadíte a pak už jenom sklízíte. Možná kozlíček. Odprodujete, prosím. Kozlíček. Kozlíček, polníček se pěstuje jako salát, můžete ho, Rastě se zmiňoval, že něco můžete pěstovat jak ze semene, tak z přísady
kozlíček, polníček se jí prodávají 3 sady, takže můžete jíst 3 sady, jenomže to je malinká rostlinka, když za tu rostlinku dáte jako každou jinou 3 sadu 3 koruny, tak už se vám to jakoby moc nevyplatí, takže je lepší ho vysévat si a kozlíček přezimuje, takže vysejete taky. Jo, ten se dá jakoby pěstovat celý léto, ale největší službu, největší užitek budete mít právě přes období přes zimu, pozdě na podzim, brzo na jaře. Jo, nebo když ho vysadíte brzo na jaře, tak máte dřív ten kozlíček, polníček jak salát. Výhoda u něho je, že je to úplně jiný druh zeleniny, který vyjedná. Jo, jakoby, že to přerušovač toho osobního postupu. Takže chřest, jakoby já ho sázím trošku hlouběji, jakoby udělám hrubky, jak na brambory, tam nasadím ten chřest a jak on pomaličku roste, tak ho plečkuju a pomaličku to tím plečkováním se to zahrnuje, až je třeba tolik v zemi a sklízím jenom ty zelené, jenom tu zelenou část nad zemí, trošku hoříznu třeba pod zemí. Jinak se pěstuje, že se ten chřest úplně jakoby dělá jak brambory a když vyroste ten plyd, tak se speciálním nožem vyreje hlouběji a sklízí se právě ta vybělená část z toho. Kadeřávek, ako pěstuješ kadeřávek? Kadeřávek pěstuju úplně stejně jako běžnou kapustu nebo zelí. Není tam jakoby žádný rozdíl, spon v podstatě to samé, i když u toho kadeřávku to dává možná jenom na 40 cm nevyužít, protože on nemá takový ty velký listy. Jo. A pěstuji ho jakoby od jara a když je přezimující, tak ho přezimuju. Letos jako jsem měl hodně kadeřávku, ale jakoby ta zima ho celkem zdecimovala. Jo, on prostě a u kadeřávku je velký taky problém s molicem. Já už vždycky napadnou jakoby ten kadeřávek. U ostatních plodí to není takový jakoby dramatický, jo, topinambury. Tady vidíte kamaráda Panča. Jo, kapusta kadeřová, růžičková. A kdy máš první sklízeň? První sklizeň mám jakoby tak, jakoby první sklizeň může být kdykoliv, jo, jakmile už máte malý listy, protože ten kadeřávek roste a jo, jak palma má pořád listy a pokud nejsou optimální podmínky, tak ty spodní listy anebo škůdci napadají, ta molice napadá ty jakoby ty první listy. Takže abych eliminoval ztrátu, tak, nebo abyste toho využili té rostliny, tak začněte, když už je jakoby jakž tak, jo, třeba tak toto už je, to nenaroste tehdy moc, ale jo, třeba jak už vidíte, že ty listy začínají odcházet, nebo že to napadají ti škůdci, tak ty spodní listy můžete obývat. Jo, jakoby on na podzim prostě ještě naroste. Ale jo, prostě sbírám ty spodní listy, jakmile vidím, že se něco začíná dít, tak už, jo, abyste toho, protože ten list potom zežloutne, jo, a je k ničemu. Takže kapusta kadeřová, to je sklizeň kapusty růžičkové až na jaře a ona potom na vrchu má ještě takovou růžici listu, tak to můžete taky ještě potom na závěr prostě se říznete to, co je všechno zelené, můžete to zužitkovat. Ta růžičková se pěstuje teda, jak aby ty růžičky hezky vyrostly? Já jsem to myslím taky zkoušela, myslím, že mi to nevyrostlo. No, tam je trošku, že ty růžičky můžou chytat jakoby nějakou houbovitou chorobu, že tam jsou černé skvrnky, tak je to neprodejný prostě a tak dále, takže tu růžičkovou já moc ne to, ale pokud se vám daří, tak pěstujete normálně jako běžnou jinou kapustu
akorát je můžete dát trošku blíž k sobě, protože to je jakoby sloupovitý růst. Ale ne, jo, a ty růžičky, jo, taky ještě musíte dávat pozor, aby byla přezimující ta růžičková kapusta, aby byla odolná jakoby na tu zimu. Takže jakoby jo, můžete sklízet potom celou zimu a na jaře. S hojným výskytem řepčíků asi u nás můžeme zapomenout komplet na rukvovité Řepčíky je ekologický přípravek, takže to by až tak problém nemusel být. Ale letos byli nějaký speciální řepčíci, tak velký jsem v životě neviděl. Jakoby normálně je to malinký 1-2 mm černý, a to bylo skoro 5 mm. A jo, tak černý kořen, ten taky přezimuje, jo, dělám to jakoby na hrůdky. Semeno musíte vysázet ručně, nejde to tím. Petržel, kadeřová, pastiňák taky přezimuje. Tak a pak mám jakoby rostliny, které jsem dal název zelenina perpetuum mobile. To znamená, že ji nasadíte a pak už jenom stále sklízíte, že to není jedna sklízení jakoby jako salátu, pokud není trhací dubáček. Takže kapusta kadeřová, špenát, čtyřboč novozélandský. Čím víc ho řešete, tím víc roste. Pažitka, cibule sibiřská, mangold, mnoho z těch zelenin je spojených s těmi, co přezimují. Petržel kadeřová, no taky ty listy se říznete a vyrostou nový. Křes, topinambury, křen. Ještě bych tam mohl dodat normální cibuli lahůdkovou, která v podstatě je taky takový perpetuum mobile, protože jsem zjistil, že když ji uříznu, tak ona komplet vyroste nová. Jo. Toto je špenát, čtyřboč novozélandský. Tam je potřeba udělat více prostoru, protože on naroste jakoby do velké šířky. Jo, a je to jakoby za každým listem vám vytvoří novou větvičku, takže jak ho necháte déle narůst, tak to mu nedělejte, hned ho seřešte. Jakmile máte krátko, už ho zpracujte, využívejte ho a on vám naroste prostě až do metrového průměru, když ho tam necháte růst. Jo, jakoby ten špenát je opravdu, jakoby, jo, rajče divoké, nechytá plíseň, jo. Tak, žížela, jo, můžete si udělat ten test podle tady tohoto návodu. Jo, slámový test, dáte si tam 80 stébel slámy v délce 25 cm. No a vyberete 4 místa na zahradě, která budou tvořit obdélníky, uhladíte je rukou, na každý obdélník vyskládáte 20 stébel, které ráno zkontrolujete. Pokud žížaly pohlíd z 0 až 5 stébly, půda je ve špatném stavu, pokud 6 až 10 stébly, aktivita žížal je slabá, je potřeba je podpořit. Jo, a když pohnou ze 17 až 20 stébly, vaše půda je až podezřele živá, jak to děláte. Takže ten test si můžete udělat, kromě toho testu s těmi trenírkami na mikrobiální aktivitu půdy. Takže všechno.